Čau všetci, ja som Marek Zápražný, zdravím vás zo Stalin Plazy a dneska som natočil 5 mojich najobľúbenejších trikov. Prvý trik, ktorý uvidíte, bude switch var. Robím to rád, lebo naučil som sa to poslednú dobu dobre. Hodne čumím na Lua na poslednú dobu, tento robí úplne najlepšie asi a dúfam, že to urobím z nejakých 15 aspoň. Trik číslo 2 je switch backside flip. Hlavne som sa to naučil od Lukáša Daňka, tento robí v podstate najlepšie, čo som asi kedy videl. Proste ja hrozne to mám rád, ten pohyb, jak sa točíš do normy, proste je to príjemnejšie ako normálne backino pre mňa v poslednej dobe. Trik číslo 3 je big spin flip, zase sa budem opakovať, čumím na Lua na poslednú dobu hrozne veľa a tento robí najlepšie s takouto nožkou. Snažím sa to robiť takisto, dúfam, že to niekde teraz padne zase, no uvidíme. Ďalší trik bude switch inward hell, robím to poslednú dobu preto, lebo no inward hell už som robil vlastne od mala a musím changeovať triky, aby to nebolo nudné proste. Posledný trik bude inward hell rev. Došiel som na to vlastne z no inward hell rev. Skúsil som to iba, naučil som sa to asi 3 dní dozadu. Skúsil som to, padlo to tam asi na 5. Dneska som to prvýkrát urobil zo skočky, takže dúfam, že to padne aj zo schodov v blízkej budúcnosti. No. Toto boli moje nové obľúbené triky. Užívajte života, skateujte a buďte v pohode. Peace.